Dnes je Deň zeme, 22. apríl. Vitajte pri najnovších správach v slovenskom jazyku. Začneme ako obvykle aktuálnymi informáciami ohľadom koronavírusu, ktoré boli aktualizované dnes o 15. hodine. V Srbsku máme 7114 nakazených osôb. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 3281 ľudí, z čoho 222 prípadov bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je 3266 pacientov, z nich 103 je napojených na respirátory. Čo sa týka zdravotníkov, nakazilo sa ich 622. Vyliečených pacientov je k dnešnému dňu 1025, no bohužiaľ za posledných 24 hodín zomreli ďalší 4, 3 muži a 1 žena. Za posledné dva dni bol zaznamenaný jeden nový prípad nakazenia koronavírusom v Staropazovskej obci. Ide o 23-ročného mladíka a od vyhlásenia epidémie je to v poradí už 29. nakazená osoba, ktorá má bydlisko v niektorej časti okresu Stará Pazova. Pozitívnou správou je, že polovica z týchto pacientov už vyzdravela a u ostatných nebol zaznamenaný ťažký klinický obraz. Na začiatku epidémie v našom okrese zomrali 3 osoby, u ktorých bol potvrdený COVID, ale mali pridružené aj iné ochorenia. O tom, že vírus pomaly slabne, svedčí aj fakt, že klesá počet osôb, ktoré musia ostať v izolácii. Pred pár týždňami ich bolo 500 a dnes len okolo 90. V Srieme je momentálne zaznamenaných 94 prípadov nakazenia covidom a najväčšie percento nakazených je práve v Starej Pazove. V Starej Pazove je nakazených 29 osôb, v Sriemskej Mitrovici 23, v Indii ide o 12 osôb, v Rume 11, v Pečinciach 8 a po 6 pacientov je v Irigu a Šíde. Riaditeľ polície Vladimír Rebiť dnes povedal, že aktuálne je 180 policajtov nakazených koronavírusom a dodal, že veľký počet z nich má len ľahký klinický obraz. Ďalej uviedol, že na začiatku epidémie príslušníci ministerstva obrany nemali potrebné ochranné pomôcky, v dôsledku čoho prišlo k veľkému počtu prípadov infekcie. Uviedol, že doteraz 7 policajtov a pracovníkov ministerstva podľahlo tejto chorobe a jedna osoba je na oddelení polointenzívnej starostlivosti. Spoločnosť Alumiliu Industry, ktorá sídli v priemyselnej zóne v Novej Pazove, darovala ochranné odevy Domu zdravia a komunálnym spoločnostiam v Starej Pazove. Pri tej príležitosti vydali vyhlásenie, v ktorom uvádzajú, že v týchto ťažkých časoch vyzývajú každého občana aj organizáciu, aby sa správali čo najzodpovednejšie, nech epidémia čo najskôr pominie. Alumil ako spoločensky zodpovedná spoločnosť sa snaží poskytovať podporu tam, kde je to najpotrebnejšie, v prvom rade prijatím opatrení na ochranu zdravia a bezpečnosti svojich zamestnancov a tiež podporu štátu a zdravotníctva. Darovanie ochranných odevov prebiehalo v spolupráci s obecným štábom pre mimoriadne situácie. Globálna situácia vyvolaná pandémiou koronavírusu pôsobila aj na trh a na pokles záujmu o naftu a benzín. V Srbsku cena benzínu klesla pod 130 dinárov za liter a cena dízlu klesla pod 140 dinárov za liter. Kým v januári sme za 1000 dinárov mohli kúpiť 6 litrov paliva, dnes za rovnakú cenu kúpime o 1,5 litra viac. Cena paliva od februára zlacnila o viac než 20 dinárov za liter, lenže od polovice marca do polovice apríla klesol aj dopyt. Na benzínových staniciach v Starej Pazove sa cena za dízel pohybuje od 138,90 do 139,90 dinárov za liter, benzín stojí od 129,4 do 130,9 dinárov za liter a za plyn sa platí od 71,4 do 71,9 dinárov. Podľa odborníkov takéto ceny za palivo neboli zaznamenané posledných 10 rokov. Zásoby všetkých druhov paliva sú dostatočné. Včera na skládke odpadu na tzv. Depónii vypukol požiar, ktorý sa rozšíril na väčšiu časť smetiska. Podľa informácií z verejnokomunálneho podniku Čistoťa, okrem požiarníkov sa na hasení ohňa podielali aj ľudia z Čistoťe so svojou mechanizáciou. Podarilo sa im zastaviť šírenie požiaru, no dnes počas dňa na niektorých miestach oheň ešte stále horel a plánované bolo kompletne ho uhasiť do konca dňa. Suché a veterné počasie v týchto dňoch spôsobilo ešte niekoľko požiarov na skládkach v Srieme a tiež aj vo Fruškej hore, kde bolo zničených viac hektárov nízkej vegetácie.
Dlhy za spotrebu vody sa od dnes môžu vyplácať aj osobne pri platobných okienkach staropazovského verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia. Z vedenia tohto podniku vyhlásili, že pracovníci budú vybavení ochrannými pomôckami a občania, ktorí prídu vyplatiť svoje účty, musia mať ochranné rúška, rukavice a vstupovať smú len po jednom. Každý rok si na dnešný deň 22. apríla pripomíname Deň Zeme. Vznikol ako reakcia na rozsiahle poškodzovanie životného prostredia. Iniciátorom bol environmentálny aktivista, senátor Spojených štátov z Wisconsinu Gaylord Nelson. Tento deň sa začal oslavovať od roku 1970. Jeho cieľom je pripomenutie si našej závislosti na cenných daroch, ktoré nám poskytuje naša planéta. Je potrebné si uvedomiť, že zemské zdroje nie sú nevyčerpateľné, a preto sa treba venovať otázkam životného prostredia a prostredníctvom spoločného celosvetového úsilia chrániť poklady Zeme pre budúce generácie ľudí aj ostatných živých tvorov. Spomenieme aj dnešné narodeniny významného staropazovčana. 22. apríla v roku 1956 sa v Ašani narodil Miroslav Benka, režisér, herec a scénický výtvarník. Režíroval viac ako 60 inscenácií klasického a súčasného dramatického repertoáru. Režíne sa podpísal aj pod dokumentárny film, televízne vysielania, hudobné klipy, rozhlasové hry a multimédia. Zúčastnil sa na mnohých významných festivaloch, ako sú napríklad Bite, v Stereovo pozorie, MES, Exponto a podobne. Pôsobil aj na Slovensku vo viacerých mestách. Dnes oslavuje krásne 64. narodeniny. Všetko najlepšie. Vo štvrtok rovnako ako dnes bez oblakov, slnečno po celý deň. Hodnoty na teplomery od minimálnych 8 po maximálnych 19 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne z východnej strany, podvečer zo severovýchodu. A budeme aj blahoželať kmeninám. Dnes sú oslávencami muži Vojtech a Svetomír. Zajtra sú to ženy Jelena a Jela. Gratulujeme. A týmto sa náš obsah naplnil. Želáme pekný zvyšok dňa.